Ranný vek je zázračný. Práve v tom veku sa dejú tie najpodstatnejšie veci v našom živote, čo si možno nie vždy uvedomujeme. A pokiaľ je ten mozog dobre rozvinutý, tak vlastne človek má potom oveľa lepšiu šancu uspieť v celom svojom živote nejakej takej húževnatosti a schopnosti pobiť sa s problémami a zvládnuť ich. V jednotlivých chudobných osadách vyberáme miestne ženy. Obvykle ide o dlhodobo nezamestnané ženy, ktoré tam žijú, nemajú prácu. Tieto ženy vyškolíme, dostávajú veľmi intenzívne ako vzdelanie práve v takých tých metodách ranej stimulácie a ranej starostlivosti. Dostanú prácu, u nás sú zamestnané, chodia vlastne do domácnosti iných rodín, svojich susediek s maličkými deťmi a pracujú, stimulujú tam tie deti, ukazujú vlastne tým mamičkám, ako môžu tie deti rozvíjať, ako ten ich mozog môže lepšie narasť. Takže vlastne ich úlohou je, aj keď robia aj s deťmi, ich úlohou je, ešte dôležitejšou je stimulovať tých rodičov, aby s tými deťmi dokázali robiť počas výšku týždňa. Keď sa nám ukázalo, že v podstate všetkým z nich sa podarilo získať tie mamičky, získať tie deti a deti sú nadšené, že chodia na tie lekcie, využívajú to, tak sme vlastne mali istotu, že ten projekt je širiteľný aj do oveľa väčšieho množstva takýchto komunít. Keď vidím napríklad, že tá mamička to dieťa pochváli a poviem mu, že ty si šikovný a že tá mamička sa rozžiari, že verí, zrazu uverila v potenciál toho dieťaťa, tak to sú také tie zázračné momenty, že celé to má veľký zmysel a vidím na tom, že tie deti budú mať potom úplne iný životný príbeh, ako keby tá mamička sa k ním takto lepšie nesprávala. Všetci sme tu na tomto svete len na chvíľku a vlastne záleží na nás, ako ten čas využijeme. Môžeme ho len tak prevegetovať, môžeme len tak preplávať tým životom, alebo môžeme vlastne spraviť niečo, vďaka čomu ten svet bude možno len o maličký kúsok lepší. A je to na každom z nás.